Mele mangi penyo mela bavi posebno tema sali acela, ale pačan mangi želi tema mangi mi čaka nazi. Lebo na dine mangi kućene vidjela save temi, a mena želala soaka na mangi acela. Takže na dine mangi ča dujpenja diđana, a me to plaso komentalo, ta me furda dinala s kajsom. A isa mam odinalas, počala zrovna sotevake. Ja viem, kada mal odol ispidol, recyklo, kada mal ispidol, kada mal na čaro, ale viem, že teraz Boh bude hovoriť to, čo Boh chce. Kone sa vyšava za igami čakora, da mangi tema sotevakera. A mal dobro kenja dinja mal lav, anale rut, a dinja mal lav podali, že tu mandara, da su manda dala. A me mam muito preslav. Me naquela vavke, komanđana me džaku služina, me mam pripravina kera, ali dneska to je minimočne. A bude to také jednoduché a krátke. Bude to jednoduché a veľmi krátke. Oda su kamal odel, a kada téma Saboro čalkali ja som vakerka. Saboro. Ďakujem Bohu a onda sa začínali mali svoje otázky, že Sokim pregalamente meni dôležité da noći vypem. Zamysli sa. Pregal tu sa saplika da tá, čo je pre teba najdôležitejšie, najdrahšie, čo najviac miluješ, na čo by si aj život dal. Čo si to? Megačanes? Co im pregal tu igen dôležitá mi ty roči vypem. So iginkame, so provasta ordine, so džive mal da se vinjalas. So. Amen. Učavena. Vaša rombina di njoma zođe vypenme. Čačipen danas su. Ale vaš učave kaj te aneja prakučija. Ko súhlasilo, šaj súhlasilo ko nakon da ti marimo zale. Ne bi vaš miro rombina di njoma zođe vypenme. Ale vaš miro čavo di njoma zođe vypenme. A toto je materinska láska, ktorá nemá oda. Presne. Ani hranice nič. Súhlasili manca. Možno by nemala za 4 rokov, ale mňa nevážma. Viem, že každá žena miluje tak svoje dieťa, že me časka na údolo čavoro prvý pohľad. A už celé srdce patrí jemu. Pena. Ko súhlasil manca? Amen. Amen. Neromes kamas. Mena pena, že na kama neromes. Abo na kame ja tu neromes, abo me čak menela budúce, abo sa bo tu dví. Pomoži nále, da ne saboriste. Ale taká láska, tento druh lásky je niečo ako Božia láska. Kade láska, materinská láska odzrkadľuje Božiu lásku k nám. Tu môžeme vidieť Boha, ako dal svojho syna nelutovo. Amen. A sas je džungli, ale ke ona sas Noema. Laki sa ona Noema, ala sa zdujčave, la sa zdуj mušora, ide len kamelas. Meva kera apke ano príbeh, na mušina voda. On fes kamelas, a ano Betlehem kaj živnas, avia Bog. A džane so im Bog hlad, nasadne su te tamo, promali na varolas, ta pende peske, čas ano Foros, a Nepuf, a ne Moab. Ano Moab ode sa zbarvaleder štatos, barvaleder Puf, a ne naš štatos. Lebo ako dike nas pale Pufka i urodna Pufka i baro. Ame na kana dika spalo banki, palo zrodanka i barvalo štatos, ala propos dike nas pale urodno Pufka i baro. Non gerano Moabsko. A ode sa te bitu te gledala spale slovensko pre anglicko te piše. Či nám máme na dan glumaro? Máme man glumaro. Manche hipalima skerimano. Avne primak, ai so paripen, ona sa zame sotecham. Ana kamase kero podvodi. Dinjaspes, dao mam pedo zlato, dinjaspes. Ala ame kana dinja mođipele devleske. Ma na kanem te kero podvodi. A možda bez modinaši te ava zabe. Navke podobnje ode džuvli Noemi. Sa valdujčale avljane Moabsko. A sa laki barile očave, irepiske romnir, barola di šatos. Džanina da pribeh meča se krica. Barola di šatos. Irepiske Moabki.
Sa tebe fire čaupeske ila z Angličanky. Ale väčšinou mamika má z Romeja, Gađo Gađeja, Angličano z Angličano, Anna. Ale ova bušora barile, ma nas da zavečata peskele muapke. Ana ale narod. Biblia pisina že mulja lake orom. Mečana že genja no priper. Tena genja kere tu medikere na kniha Rut. Mulja lake orom. A paladalo ke mulja sudu čave. O preder čavo, duito, a čela to boria. Sabe do predizina. Nič na nabajnost. Na kamela ste divno. Kada utrpenja lakerđan palo smrć, lakerđan palo duha. Ako kada pregelja, ako našaga bliskone, šane sa kada im pares. No ali Noema, ma na kamela ste divno. Ale sasta dujboria sa vela feska menos. Ola boria na ta fesku denas. E kad sa zvona Orfa, a ula sa Rut. Ale tieto ženy boli pohanky. Ďalej sú im pohanky. Veď nás sa skresťana, nás sa ani Židi. Sa tebe pohania kananu svetu. Cudza, cudzinky, cudzozemky. No, eno džapale kere, džalman ga ne miro štatos, a ne miro problemu ode šumđa, že ma pale im steha umaro, im uroda. No, Javel, ode, ale ando tapne smo zlučinile borijenca. A penelenge, džane na da priber, džane. Jek, Orfa, gelja het, skratina. Orfa gelja het, bo penjala ke mani marčave najela, a je martu naši, a ve spale miri boria, a ve digom barola, tam dinjala oj gelja het. Ale la ruta ke tiš penja, džat hetu, džat ke pale ke tiri daj, džat ke romez tela kučave. Ale erud la feska milas. Erud bezlata hudelas. Erud la ke penja kaj tučaha, temičava. Džane na da priber, na? Komek man giše pomožina, me pali penala. Sargele ano, dakle, daska ti penija. Sargele ano, on gele pala no Betlehem. Bo bešena za no Moab, a gele pala no Betlehem. Na ode sargele, kaj krila se Rut te kidel prekaskri odi Maja. Šta sa zoleske, kaske odi Maja pak primas. La klasi so staršehana. Kođano sameski sas, Boaz. O Boasa zodarka ske patrima zodi Malja, na? Skratina. A oj odiđala ste kidel. Na olčanelas, že Noemi sa znamo, ano da foros a lakrorom sa znamo, a sako liš džanelas. A sako džanelas, že sopres lenge ačilja. A sam to džame pes, že Rut sa vi ini, že furačo baši sasi, že ini verno a pomožinala ke, ako penja muken ma te kidel ke cikamo, a muken ma ke buten. A palada te džanen o pribe, leski sa z rodina Noemi. A o židi peske, naši ile napríklad, a kelende sa z avke, že ojte bi kamľa se džaro meste, tam ušinja na lengvi familia lahate ačo. A hadon, naši gilja spalo cudzo. Ale sas aj so pravo, bo ovsas familia lake. Čas kratina, lebo de sas megeke spravo, a ovsas pohanka. A uvidja, lengi čaloro. A oda čaloro, peno Biblia, že sas provaskala Noemake. A je Noema, penže, že Boh mi dal dieťa, že ima radi šadosť. A tam pribíhaj sa jednoducho šaj príbeh, ale kam avkede peno? Tu keme. Ame nasam prirodzené Židy, ame nasam prirodzené Hola. Tu sa odi ľud. Tu sa Erud. Tu sa las pohanka. Tu sa las analo Moab.
Tu sa avri a malo svetosť. Ale šaj tu chudes. Šaj tu chudes peňata. Šaj tu chudes peňata sa vytkšavo daj. Sa vytkšavo sokra, ano duchosť. Čun? Možno tu nane čavoro, možno ináde džuna skaznane čavoro, ale čavo tu čaval pro duchosť. Že celé džuna sú samkade, žena bola stvorená na to, aby plodila, aby sme mali deti, aby sme mali veľké brucha. Každá žena je povolaná, aby sme plodili, aby sme rodili, aby sme mali deti. Ale ty vieš, že si povolaná na to, aby si aj rodila v duchu. Andru duchosť. No kam ma v také púčal, či tu není ma čavoro, čajori andru duchosť. Lebo furt cykno čavoro. Lebo ja chcem, aby ste boli matkami. Ja chcem, môj tu mena dával daja. Ináde buď ducha, buď možno našadené, načaga písať jednoho, že je telesný, lečaven. Ale buď veci našadené. Možno si stratila aj v duchu niečo, ale možno si stratila telesne niečo. Telo, ktoré ťa chcelo zabiť. Vieš, že naše telo nás chce zabiť? Naše žiadosti. Načale pravili žiadosti. Aj ženy majú žiadosti. Buď techa, tak mi kytas. Aj to je žiadosť. Nača dá. Abo ďalej so ikera to kera zo čina. Ďalko sa novac. A kada ďalej telenovela. Sami mamu, povedal. Sami ďal. Sila ženy. Takže aj toto je, že igen variso, sa tým pari pande sú variso. Nikto to všetko zomrie. Nača telenovely, ale aver veci prenách. Ty už vieš, ak je to niečo telesné, čo ťa od srdele devesta. Nech to všetko zomrie. Nech to odíde od teba. Buďme matkami, ako Noema. Ja viem, že Vareko, buď cerpino, Vareko frimeder, ale napríklad tu sú cerpines, tu keby ste čo tiro pari pumek barete. A te memare sú magi peti čo miro pari pumek barete. Lebo kana oda prežives a sama oda odejde ducha. Noema sa matka. Bude ti matkou. Ona stratila deti. Ale odel tých sokerďa. Oda čavoro nasadlakro. Sadlakra borakro, de peniaze by cudzo. Ale ona čavoro dyňa lake. Pravakre vasta sa zone zorbinlas. A penja Hospode mi dal dieťa. Láca. A džanin so. Ano rodokmen te genďan od Matuša. Ano rodokmen te pisimen Erut. A ino te pisimen o Boaz. A džanin ko urida kale dal dostar. Kale ndak. O Ježiš. Moabka. Čum, ty si cudzinka, ja som cudzinka, mena sama žitý od prírody. A mena oni tam sa židi. Oni sú prirodzené na tolesti. My sme zo zeme a my sa konareci zaštepíme na Kristus. My sme ola pohanky. My sme ola Moabka. A ty od Rút. A tu i čunga a ty vyzdvihnina. La Noemi, la Rút. Ich vernosť, ich láska. Len rukami by sa len svojinťa. Erut, pesky šegina zet terni sa zmuljala komu šegina paro meste, a šegina palke pesky daj. Ale i na, penjala ke, tvoj národ, môj národ. Tvoj Boh, môj Boh. Amen. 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 Kama sú tu väčšina vada žives, buď matkou. Nebuď iba dieťa. Už máš dosa máš čajora. V duchu, roďme deti. Roďme, privádzajme ženy ku Kristovi. Privádzajme ich. Je čudný, Rút, Moabka, skrze late Avdo Ježiš, ju si vyvolil. A teba si Boh vyvolil. A teba si Boh vyvolil. Tu peske tiši navri. A vernosť. Ona bola verná. A odela dyňa Romes. Samo bio binos, iba že na svoj defes ano binos. Ale dá sa podľa zákona, podľa Lavle Devleského, podľa lednej tradícii, patrí na skelatu. Buďme múdre dcery, lebo tieto dva rekoligeno kio de la kana.
Intukevari ho sám daj. Ale buď aj zároveň aj matkou. Nebuď iba dcerou. Paš vari kase tu salsa čaj, lebo áno, tu chozino varede, tu tak. Ale paš vari kase tu sal varede, venaže kase ta pena, ale andro tu choz. Amen. Zývam vás, lebo na to sme povolaní, aby sme rodili. Každá žena tu téme, aby sme rodili. Ale Varito Penol už po 40-ka, ale 50-kou ženy nerodila. Amo ducho zodaj námer. My budeme rodiť do 80, do 90 rokov. A on skoro zvarovala. Haleluja. Prinášajme ľudí k Bohu. Tete sam Roma. Tete sa Romani čuli. Buď verná tam, kde ťa Boh dal. A miluj Pána. Amen. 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 Pane, čas v tej modlinu. Ideme sa modliť, aby sme rodili. Aby sme rodili v duchu. Amen. Ideme sa modliť. Amen. Sláva tu, keď Jezus, čaj bešen dekame. Ukáže so čas, sente duchovské. Možno tu kakana, jediný raz Duch Svätý pripomenie niekoho, komu si sa mal venovať a nevenoval si sa mu. No na Giulia che pena. Giulia Haukaleja. A chaľuba za druhú chosme. Šukali za dá, je to ochrana. Je to ochrana. Ochrana, prekale rovni sa va in rom. Je to ochrana. Náde so tekerel peňa kaleja de modino pes. Čaj pes modino vaš tu, ale na aškavke. Kaj šaj avo nala čeverci. Nala tiba keribena. Peňa. Praukaleja. Amen. Ideme sa modliť. Modlím sa, Pane, aby sa nekonali potraty, Pane, a na majaček pena. Sa potraty telesné, Pane, ani potraty duchovné, Pane. Pane, ak si dal mojim sestram deti duchovné, ktorí majú viesť Kristovi, nech to robia celým srdcom. Nech to robia, Pane, celou vôľou, Pane, a celou dušou, Pane. Modlím sa, Pane, za mladé dievčatá, Pane. Aby už teraz, Pane, boli matkami, Pane, ktorí budú prinášať, Pane, Tvoje sestry, Tvoje dcery, Pane, k Tvojmu trónu, Pane. Modlím sa, Pane, že Ti ste kama zegamo, nekama, se pomoži nás. Te kama se amen od čaja ledajem, sakve telesnone, Pane, a tak aj duchovné, aby sme si ich ctili a vážili tak ako Rút, ktorá povedala môj Boh a môj Pán, haleluja, ktorá povedala, že Ty rodeli, my rodeli, Ty ronárodus in my ronárodus, Žehnaj, Pane, haleluja. A ja, Pane, hovorím slova do duchos, že tieto ženy budú plodiť, Pane, budú rodiť, Pane, a budú, Pane, rodiť duchovné deti, duchovné ženy, ktoré budú, Pane, veľkými, Pane, v našom národe, ktoré budú, Pane, prorokovať, Pane, ktoré budú slúžiť, Pane, skrze same, Pane, bez diela divy a zázraky, Pane. Modlím sa, Pane, dáva z duchovná, Pane, mentorálne, Pane, de narodaš ča pestro, Pane. Haleluja, haleluja. Tebe je Rút nadýchľa sa ne Noemi, le Kristus, keď nás vypala te. Ona videla, ale Noemi le deles. Ona videla znakre deles, že čače z deskami. Buď aj ty ako Noemi. Miluj Boha. A savori tu dele deleske, savori sa tu pravino. Haleluja, haleluja. Slava Ti, Jezus. Haleluja. Haleluja. A kada tu penam, že Boh ti pošle sestru do tvojho života. Ona ti bude ako dcera. Aj keď bude, je možno staršia. Ale bude ti ako dcera. Modli sa za ňu práve teraz. Budeš sa jej venovať. Budeš sa o ňu starať. Budeš vlievať do jej srdca Krista. Má dosť čamal do tebe starý. Buď matkou. Haleluja. Modli sa za tú sestru, za tú dceru, ktorú ti Boh dá. Slava Ti, Ježiš. Slava Ti, Ježiš. Pretože, Pane, teraz, Pane, vás savorim da smo digni. Ten čače, Pane, dával pri galete sa
čakám na stepene, že sláva Pánu, že tá manúš, či nebudá Boeinga, so idú mi dali od darčeky, lebo chodňom aj sú darčeko, so magaz mele devasta, lebo nás sa zmaní míri Biblia, ale sa zmaní míri nesvíri Biblia. Lebo vima Biblia, ale doplní ciknirov dá, ale sme naši nekýmala. Nadýkal svoj ma milinala som teda a proste jedináč po telefónu zna sa zmanu, dá sa randale Biblia jedináč. A sa kanta džengi je pen a dykavo ke mande aki pen, ale kolokan zdaška by Biblii. Jegin stari zákon, ten nový, aj si sa mani svojom neromestat. A jedinan de romani Biblija. Takže kamo te pene kada že slava od delaskava, že mudro se lindine oj antisavore ste džanen sa te kerem na te pomoženja na peninge so opeske pani na džanen kada dal mode na cinja džavke Biblija. Amen. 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 Neka reko kamo te pene. Daniel Williams. Nico Savoro. Ela? Tahima svedectvo nového času. Tým buterale, kama Stefana Palmiro na sajben. No začí lederale, lađala zmontežala Stefana, ani nalađala zale. Aj som. Sa zobača maška mane maška rodelale, dike z iný dejovská naša pena zadá. Asi je paš bež v kuse čakrvací na vás.